Mačky. Po roku video. Áno. A keby ste sa pýtali prečo, tomu sa nechcelo. To iba škola, lebo to je šprt. Chápeš? Preboha. Začíname. No dobre, ideme. Dvaja počítajú, dvaja sa schovajú. A prečo dvaja? Lebo sme 4, alebo za kamerou. A ona bude furt s tým, čo počíta. Nech sa ten čo počíta, nebojí. Kto prvý počíta? Ja? Dobre. Dobre, takže počítam. A oni sa idú schovať. Ale točne sa aj s kamerou. Do koľko? Hej. Áno, takže do 20. No. 1, 2, hafo, 3, 4, 5, 6. Bojí się. Medveď z opicu. Hej. Nebudú už letieť, ale keď tam stále tam chuňajú, smiejajú sa, to ešte dáme 10. Inak to kto to býva? To taký uchyl, že vraj, to taký chlapec. Hej. No, ideme. Dobre, ideme. Ale pomalej, bo ja mám šmikľavo. Давайте odberť, hej? A za 70 ten limit kamerovaná, alebo v tomto prípade kamerovaná. Dobre, už viem, kde som ich videl. Aj toto žína. Toto kamerán sa hovorí, že je najrychlejší, ale v tom prvom prípade najpomalší. Chvíľa, nie zavodí to všetko. Trošku to vystaví sa to šmikom. To na začiatku bude to šmik dostal, ale to nie. Ten kameraman pomalu jak sa. Nie, tam trzeba być widzą, którą tanku. Mam w ogóle troszkę kameraman, nie? No i może. Joj! Ja pomalu chodzim, a kameraman nie pokazał. No to muszę tak powoli chęściowi bawić. Hej. Oj, ten kameraman za wami prosięta. Jechałem. Ja mam protekcję. A tu będzie co ich widział. Pięknie na wodzie. Medwed, a to aha, to zobacz, no to sobie do tego nie wsiął. Ja sam sobie na zewnątrz. Wybornie. Jak tu co widziałaś stick mama? Ja im tu nie pomogę. Aha! Ta ty by tu určitě sem ten neprišiel. chlapec za stromom. Nie nadawaj, czy sledują to 52-roczne dzieci. Co si myslel? David, čo si myslel? No, no. Čo si myslel, že je 52-ročný súčky?